Takže ahoj, ja vás vítam u štvrtého dielu. Áno, myslím, že by to mal byť štvrtý diel. Tak, čo sa nám tu zmenilo? Pridal som 3 farmy, také zatiaľ ich musím sám skopávať. Inak sa nič, nezmenilo. K tomu sa ešte dostaneme. Viacej zmien prebehlo inak vo vnútri. Tu môžete vidieť, že som si trošku sklad poriešil, že aby som to nemal po truhlách stále. Hodne som ťažil. Fakt celé hodiny. No a čo sa tu zmenilo, no? Ku craftingom sa ešte dostaneme. Tu som si pridal elevátor. Bum, nové miestnosti. Som si presunul Blast Furnace a Coke Oven. A tu som začal vykopávať nové miestnosti, bohužiaľ tu mám ešte stále tú Tinker's Pets, tu musím presunúť, takže mi tu zavadzia. A tu plánujem neskôr lasery spraviť, automatické. Jo, označoval som si ropu, hľadal som po mape, to do budúcna. Tunak mám miestnosť, pravdepodobne tu bude sklad a autocrafting. To je asi tak všetko. Jo, a tunak mám také tajné dvere, garážové. Nikto nič nevidí, absolútne vôbec. Mám starý mine, ten, neviem, asi zakryjem cobblestoneom alebo dačím. Proste skryté dvere do vonky, keby náhodou niečo odtiaľ potrebujem. Tu mám označené marblom, aj keď asi to zmením, vyzerá to hrozne. No a poďme sa vrhnúť na plán dnešného dielu. Ja som si ukraftil nejaké tie HV baterky a MV wire konektory a MV wire coily, ale na to, aby sme nejakú energiu dostali do tých kapacitorov, no, bateriek, potrebujeme nejaký zdroj energie, samozrejme. Takže fotovoltaické celky budeme potrebovať. Hodne. Leadstone Solar Core budeme potrebovať. Toto nič. Toto. Tu si vyrobíme stack Leadstone Solar panelov. Tu si spravíme ďalšie Leadstone Solar Core. Z toho si spravíme Hardenet. Jeden z toho si upgradeneme na Resonant. To upgradeneme na 8 Hardenet Solar panelov. Tie už generujú 8 RF zatík. 1. A ešte to upgradeneme s tým Resonant Core. A spraví sa nám Resonant Solar panel, ktorý generuje už 64 RF zatík. Je to nič moc, ale do začiatku je to úplne free energia. Ja sa idem vyspať. Ďalej. Teraz tieto craftingy môžeme riešiť. Tu máme assembly table. K tomu budeme potrebovať laser, pietok, ale k tomu potrebujeme najprv thermionic fabrikátor, pretože tam potrebujeme diamantine electronite tube. Jo, tak to budeme musieť dať dohromady. Tak musíme si najprv zapojiť ten solár. Ako to spravíme? Idem po nejaké bloky. A vezmeme si hlinu, to je univerzál. Kam ho dáme? Ako mám toto poriešenú tú strechu? Slab. Tak sem by sa mohol dať teoreticky. Takto. Bum.
zakrieme. Teraz asi spadneme. Jo. Budeme potrebovať Engineer Hammer. Jo, už sa nám to nabíja. Takže tu si dáme výstup. Tu musíme dvakrát kliknúť, aby bol oranžový, lebo modrý je vstup. No, v podstate asi tu môžem urobiť medzi zásobu energie. On sa tu bude hodiť. Je to úplne zbytočné to takto riešiť, ale tak keď už, tak už. Nech máme nejakú tú medzizásobu, kým budem ťažiť alebo niečo stavať, tak aby sa nám tu skladovala energia. No a my to môžeme vlastne rozvádzať kamkoľvek budeme potrebovať. Si to zatiaľ rozvediem sem. Stroje pôjdu potom dole, ale zatiaľ tam nemáme miesto, tak si ho dáme sem napríklad. Jo, ale ja budem potrebovať páčku, lebo tento stroj funguje trošku nie moc pekne. On totiž, keď je zapnutý, takto ako je teraz, tak on by mal neustále odčerpávať energiu, pokiaľ sa nemýlim. Jo. Možno aj nie. No, vlastne hej, keby sa tam dá materiál a podobne recept, tak by to odčerpávalo stále. No. Vezmeme si koľko? 15, kľudne 20 diamantov. Máme ich dosť. Diamanty pôjdem ešte priťažiť. No a ja budem potrebovať tie diamanty na Electronic Tube. K tomu ešte sklo potrebujeme. Alebo v perspektíve piesok. Koľko potrebujeme na jednu dávku? Pol. Takže my tam máme v podstate 20, to budú 4 dávky, tak 2 sandy. Zvyšok si sem odložíme. Ja tu lietam trošku teraz. No, tak bude to. Čo máme? Málo energie? Ani nie? Máme. Daj ešte. Jo, paráda. Ja tu zruším ten recept. Zatiaľ to nepotrebujeme. No, čo teraz? Ja si vezmem viacej redstone a vyrobíme si 8 laserov. Redstone dložíme. Tu sme mali totok a totok. Požičam si nejakú tú čestku. Jo, zase nejaké bloky si budem musieť zobrať. Ako to tu spravíme? Tak. Ja využijem hlinu. Ono to tu absolútne nebude takto postavené, to len zatiaľ potrebujem, nech sa dostanem k nejakým tým prvým veciam. Jo, my si môžeme toto napojiť sem, toto napojiť sem, toto s týmto prepojiť, toto s týmto, toto s týmto, toto spojíme dohromady a toto napojíme sem, máme prívod energie. Jo, a už sa nám nabíjajú. Jo, super. Máme tam ešte 20, čo tam máme? 2 milióny, že by? To nejak rýchlo nabilo. No, ja budem potrebovať do začiatku
Čo ja viem. Dáme pol stacku. No a ja budem potrebovať práve tu na redstone chipsety kvôli tomu, že potrebujeme niečo také ako metal former a naň potrebujeme na basic machine chassis potrebujeme práve 8 iron plátov a 1 iron chipset. Naň potrebujeme 200 000 RF. No, to bude pekne dlho trvať. Kým sa nám spraví pol stacku, ale nevadí. Ja si vyrobím asi iba, čo viem, jeden. A koľko ich môžem potrebovať tak do začiatku. No, tak zatiaľ využijeme jeden. Lebo ja si to teraz pripravím, nezdržiavam a si to nahážem do tých craftingov a potom to iba vyberieme odtiaľ. Takže za chvíľu som späť. Tak som späť, máme tu metal former. Ja som ho craftil práve kvôli tomu, že no povedzme, že také káble sa nekraftia moc najľahšie. Z jedného copperplateu vyrobíme 2 a na jeden copperplate potrebujeme 2. Takže je to také nič moc. Ale keď sa pozrieme v metal formeru v móde extruding, z jedného kopru spravíme 3 copper cable. Takže je to úplne skvelé pre nás. Si to tam ideme hneď hodiť. No, ja som tu nechal vyrábať nejaké tieto. Moc mi ich to nevyrobilo. No ja to zatiaľ vypnem. Máme tam 2. V pohode. Ja, ono mi to teraz bude dobíjať tieto lasery. Takže mi ešte nepôjde energia do tohto. No, ide, ale strašne málo. A ďalší by som si spravil keď tak kompresor, kým čakáme. Tam budeme potrebovať nejaký ten... No. Niekto prišiel na motorke. Ešte, že mám otvorené okno. Neviem, či ste to počuli tiež. On to robí celkom rýchlo, takže... A ušetrí toho hromadu surovín. Najmä toho kopru, lebo tak kopru nemáme práve najviac. Dokonca, ak sa nemýlim, tak nie, zlata nemáme viacej ako kopru, ale skoro. Takže ono sa to... Áno, to som chcel. Basic machine chassis máme. Budeme potrebovať toto. Neviem, prečo mi to tam nehodí samo. Teraz nič. No, už mi to leze na nervy. Že by sme mali nejaký ten sklad. Tak, máme kompresor. A zase si ho tam napojíme. V iných modpackoch nefunguje toto, že si napojíte skrz imersiu stroje z Industrial Craftu. To je výnimočné iba tu. Aspoň myslím. V inom som to nespozoroval, by to tak fungovalo. Jo. Koľko tam máme energie? By sme dali docraftiť aspoň ten jeden. No. No 320 RF, zatík. No ako, to je super. Jo, ja som chcel water mill. No nepotrebujeme shaft. OK. Takže potrebujeme shaft. No. Koľko som ich vlastne chcel?
som vravil, že by som... No ja som rozmýšľal, nevravil som. On sa robia po troch. Tam. V multibloku. Takže koľko dáme? Spravíme si 4, to by mohlo byť ideálne na generovanie energie. No a keďže je ich 12 dohromady, tak to bude trošku trvať. Aký moc tam má byť. Extruding. Máme extruding. Ja si zatiaľ pripravím toto, než sa mi toto ukraftí a hneď som tu. Tak, posledný jeden, poď. Už to bude. No, máme. Ani to netrvalo dlho. To sa to kraftí po viacerých. Som nechcel. No len či mi na to vystačí oné. Drevo. Drevo určite nie, takže si nejaké ukradneme. A čo len 2 staky. To som si možno asi aj moc. Tak si ešte vezmeme. Dokraftíme, keď už máme. Kde sme to kraftili? Jo. Máme. Tak ja si to odložím naspäť. Nech mi to nezavadzia. Aspoň vo videu sa snažím mať prázdny inventár, aspoň trochu. Lebo keby ste videli normálne môj inventár, tak sa zhrozíte. A k tomu potrebujeme kinetic. MV. No, to bude hodne zaujímavé. V podstate 12, takže 4 potrebujeme. Takže čo potrebujeme na MV? Elektrum, olovo, železo. Toto máme. Jo, elektrum som vravil ešte. Toho veľa nemáme. To som si nepripravoval. Jo, redstoneový blok mi chýba. 4. Čo mi tam chýba ešte? Toto máme. Máme, tak prečo mi to tam nedá do toho craftingu? To mi ide tak na nervy. To odložím naspäť. Nejaké to chvíľu zase budem hľadať asi. Oceľ. Redstone. Železo. Electrum wire. No, tak ideme pripravovať elektrum. Ja vám ukážem, ako sa robí elektrum. Keďže nemáme stroje, tak to sem hodíme. Ja mám veľkú pec, takže sa tam aj 2 staky vôjdu. Je to vypnuté? Je to vypnuté. Tu by sme mali. Sa to dá urýchliť, keď spamujete na tejto verzii nejaký predmet, tak sa vám to urýchli. Takže ja to zase strihnem, nech sa mi tu spraví a pokračujeme v craftingu. Tak máme to tu. Tu by sme mali toto a asi ešte 4 HV vyrobím. Tu je si nejaké toto. Koľko
som ich bral? To je jedno. Vyrobíme 4. To bude taký ideál. Sa odložíme. Ďalej. Oceľ, hliník. Oceľ máme tu. Nám vystačí na koľko? Na 4, super. Hliník som si dal kam? Sem. To by sme mali. To využijeme miesto trubiek tam. By sme to naviedli potom a spravili medzibuffer. Jo. Ja sa idem vyspať a vymyslím, kam to dáme a pripravím tam miesto a potom si to spolu zapojíme. Takže na chvíľu. Jo, tak ja sa hlásim. Tak ja som si tu zapojil na prvý test jednu elektráreň. Celkom generuje. Už čo máme cez 300 000. Energiu mám zapojenú takto. Mi to ide z jednej do druhej. A odtiaľ toto budeme potom rozvádzať do domu. Ani som si nezisťoval, koľko to generuje, ale do začiatku určite dosť. Snažil som sa trošku, nech to má nejaký dizajn. Sice áno, je tam cobblestone a podobne, takže to není moc dizajnové, ale tak bude to lepšie vyzerať, ako keby tam, no vlastne je tam aj hlina, takže to bude vyzerať stále strašne. Budem potrebovať 4 tieto detaily. To si uzatvoríme. A ja som tu vlastne toto zapájal takým spôsobom, že sem ešte prišla jedna vrstva blokov. Asi to nie je moc efektívne takýmto spôsobom stavať, ale tak stále sa učím. Nie som expert, aj keď to hrám na expert móde. Si mohol asi viacej bakitov zobrať, než len 2, čo som mal v inventári aktuálne. Skoro som tam spadol. Ja to potom asi aj zasklím pre istotu. Sa to bude hodiť. Ja som si ešte teraz rýchlo upratoval inventár, lebo ako to bolo strašné, keď som to tu vykopával. Podobne tu bola pôvodne tá Tree Farma 1. Girt. Nie, že by som ho potreboval, ale vezmem si. No, takže energiu nám to generuje. A ako ju dostaneme do baráku? Si spravím nejaké wooden posty. Jo, ja by som si to tam mohol chunkloadnúť. Nech nám to generuje energiu non-stop, keď budeme aj preč. Aha, jedna Ender Lily nám vyrástla, super. Ja som dosť lovil, takže nejaké suroviny máme. Bol som ešte na Blazov v Neteri. Za kamerou, samozrejme. Takže, čo tam potrebujeme na to? Toto. Treated wood fence potrebujeme. A nejaké tieto kamene klasické. Z toho sa spraví wooden post. Tie sú celkom zaujímavé. To si to napojíme.
a na 3, 4, 5, 6, 8. Ja mám rád symetriu. Jo. Viem, že mám rád symetriu, ale ja to spravím trošku inak. Ja to... A nie, nejdeme to posúvať, to vám potom inde ukážem, keď tak. Dá sa po nich liesť, takto ako po rebríku. Jo, a nie, my sa môžeme vyspať aj tu. Máme ešte ten sleeping bag, čo sme craftili. Jo. Takže si to napojíme. No a ako to dovedieme do baráku teraz? Teraz buď múdry, no. To môžem spraviť takto. Si vezmem ešte hammer, dačo vám ukážem s ním. Bum. A máme z toho doslova stĺp. To môžete spraviť z každej strany takto, keby chcete. Toto máme. Toto máme. Ja si idem nejaké prikraftiť ešte tieto konektory a coily. A hneď som späť. Popri tom ešte vymyslím, ako to tam zapojíme na rýchlo. No, takže ja som to celé porobil. Sem som dal ten solár, že nejak ho vôbec využijeme odtiaľ. Stroje mám u seba. Nechal som si urobiť refine iron platey, to sú zocové. To vám ukážem ešte, na čo využijeme. Naviedol som si to sem, ako máme ten tajný vchod. Tu mám potiahnuté sem. Odtiaľ to mám potiahnuté sem. Tu sa mi nabíjajú. A vyrábam chipsety. No a keďže zatiaľ nemáme nejaký lepší zdroj, tak povediac, ktorý by sme mohli rôzne rozťahovať po baráku, tak to aspoň takto využijeme. Na to ako takto to cvakneme. Jo, môže byť. Inak si to skompresujeme a ja si chcem spraviť tool forge. Jo, to nebude problém. Určite nie, niekde to určite máme. Z blokov máme viac než dosť. Máme 2, ešte 2. Celkom ťažko sa to kraftí a už som sa na to fakt tešil. To nám veľa vecí uľahčí do budúcna. Asi ako ďalšej veci by som sa najbližšie teraz chcel botánii venovať. Trošku. A potom by som pokračoval zase so strojmi a aby sme sa dostali čo najskôr k skladu automatickému. To som nechcel bo steny sa potknúť. No, to si vezmeme. Máme Tool Forge, jej. Počkaj, ja sa pozriem na questy, či náhodou v questoch dečo nemáme splnené. 5 questov máme splnených. OK. Čo si dáme? Uhlie je drahšie, aj keď ho máme najviac. Čo mám tu na? 15 ocele mi to dá.
sem. Uhlie si hodíme sem dole. Jo, ja si sem donesiem ďalšie uhlie. Počkej mi vráť. Uhlia mám fakt, že dosť. Že 57 stakov. Fakt som ťažil hodne s tým fortune krompáčom, aj keď veľa času som tu trávil iba tým, že som avkoval, kým sa mi opraví ten krompáč. Ja nechávam prepiec tú oceľ, ako mohol by som ju ako normálne spracovať, lebo ja ju chcem premeniť na tú. Proste niekto mám v jednom. A čo som chcel ďalej? Čo by sme mohli ďalej spraviť? Už tu mám tak ocele pripravený, čo som asi prepaloval a neviem kedy. Ty vole, čo by sme mohli ešte dneska spraviť? Stíhame ešte vôbec dačo? Teoreticky ešte niečo by sme stihli, ale čo? Nie, ako sa to píše? Čakajte. Obsidian. Ja budem potrebovať crushed obsidian. A ten sa vyrába ako... Tak sa kúpneme na recepty z obsidiánu. Jo, rock crusher. Surus hair. Neviem písať. 3x2x2. Takže 4, 8, 12 blokov potrebujeme. Tam bude asi najhorší tieto písny tam craftiť. To je to najhoršie, čo môže byť, craftiť písny. Ja si ich spravím rovno tak. Nech mám do zásoby, lebo ako craftiť písny fakt nechcem. Ne, to ma nedonúti nikto. Ne. Po koľkých sa to craftí? Paráda. To máme. A diamanty. Vidím to tak, že pôjdeme craftiť diamanty. Teda nie craftiť, ťažiť. Ja ešte viem, čo by sme mohli rýchlo spraviť. Kam si to hodíme? Sem napríklad. Tu mi to zavadzať teoreticky nemusí. Inak toto sa craftí takto úplne jednoducho hardened clay, to je prepálený clay a železo a toto elektrum a treated stick. Treated sticky sme už craftili. Si to sem napojím, tam mám nejakú energiu, ktorá mi tam zatiaľ neprúdi, lebo veľa energie ide do týchto blokov bateriek. Ale už len 8 kúskov mi tam zostáva, takže super. No. A čo som chcel? Jo. Áno. Mám tu motorne spravené tam. Ja si budem chcieť spraviť nástroje práve z tohto Toolforgeu. Jo. To bude chcieť hodne materiálu zase. Takže budeme potrebovať toto, niečo, toto možno a ja si idem popripravovať, z akých surovín to budem chcieť urobiť a dáme to dohromady. Ja sa hlásim, ja som si zmyslel, že si spravíme nerozbitnú sekeru, takže som si tu spravil XP shower, kúpem sa tu v XPčkách a enchantujem knihy. No. Dáme ešte jeden. Mne padol Fortune 3, ten som si odložil. Ja verím, že sa mi do budúcna môže hodiť.
Vlastne mi je... Ale jo, dáme za 30. Zvyšok odložíme. No, som zvedavý, koľko mi vyjde z toho. Ja budem potrebovať ešte zlato, myslím. No. Z tohto potrebujeme nejaké tie knihovny. Lebo si odložíme. Počkaj, ako sa to kraftilo? Jo, Magic Wood. Šesť kúskov, OK. Z tohto 11, paráda. No tak schválne. Large plate. Toto. A. Toto. 3 si odložíme. Ja tu mám obsidianovú hedku spravenú, schválne z obsidianu, pretože má Reinforced 3. Takže nám tu ušetrí 3 modifíry. Aha. Tak nám to nepomohlo, ja som to skúšal aj z papiera. Z papiera to vychádzalo rovnako. Ale keď už tu mám, tak to z toho spravím. No, a čo tam budeme potrebovať? Jo, ja mám málo obsidianu, ja musím na obsidian. Dobre, tak to si spravíme neskôr. No. Poďme sa vyspať. Budeme pokračovať zase v ostatných nástrojoch. Ja budem chcieť ešte minimálne excavator, alebo jak sa to volá. Tá lopata, čo kope 3x3 a najmä hammer. Jo, excavator a hammer. A hlavu kladiva by som spravil asi kľudne z tohto. Ja si vezmem celý tento materiál. Si tu vezmem cobblestone. A poďme craftiť. Takže toto si budeme musieť odliať. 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 A to je myslím všetko zatiaľ. Takže ja budem chcieť 16 kobaltu na tieto. Na toto budem chcieť takto. A sem budem chcieť 2 tyčky z tohto. Odlievanie si vypneme. Toto si pozbierame. Jo, tak mi to tam naháč. Hoď mi tam rovno aj toto. No. Oceľ si môžeme odložiť zatiaľ. Pohni. Urýchlime trochu. To je skvelá vec, toto urýchlovanie, ako... Je to bug, ale skvelý. Ale míňa to lávu. Aby ste vedeli, že to nie je len tak, že for free vám to bude do nekonečna zrýchlovať. Takže z maniulinu budeme chcieť 2 tyčky. Maniulin je najlepší na tyčky. Prípadne na zbrane. Kobalt. Z neho sme vravili toto. Toto už potrebovať nebudeme. Máme 2 tyčky. Jo. Tak ešte jednu z kobaltu. Jo, a toto dvoje si spravíme z maniulinu. Asi robím úplne blbý nástroj, ale za mňa bude fajn. Ja to robím najmä kvôli durability, aby mal dobrú.
Na rýchlosti mi až tak nezáleží, lebo máme tú rukavicu, takže to nejak pôjde. Keďže ja tu mám fakt veľa tých safírov a peridotov a podobne, ja sa pozriem, aké tu má vlastnosti. Že by som si 500 a 875. Tak peridotový vychádza lepšie. Je rýchlejší. Tým pádom si to poďme poskladať. Lopatku. A už vidím, čo mi chýba. To si môžeme spraviť z papiera kľudne. To sa nestratí. Takže toto. 5000 durabilita, no 5249. No, nie je zlý. Dajme tomu. Časom si spravíme nejaký lepší. Hammer 17235 durability. Mining speed 4,8. No, dalo by sa. Tu má 14, takže to bude o hodne pomalšie. A 3, oné. To by som hneď využil a hodil si tam nejaký ten lapis. Z neho si spravíme bloky. Teraz nie som istý, ale 14 blokov. 14 navyše by malo zostať. Jo, to si môžeme hodiť sem a urýchliť to. Jo. Nádhera. Tak máme 3 nástroje, z toho tento ešte budeme upgradeovať, aby bol nerozbitný. A ináč máme ako skvelé vybavenie. No, to by aj šlo. Ja tam budem potrebovať hodne obsidiánu, takže to vám ešte ukážem, ako sa robí, takže rýchlo zbehnem po obsidián a potom budeme končiť. Som práve dostal celkom dobrý nápad. Spravím si potom ešte jednu lambrexku a s ňou by som ťažil bežné stromy a táto, keďže bude nerozbitná, tak by som v Twilighte s ňou tie veľké stromy ťažil. Akurát, že by som si na tú sekerku hodil ešte autosmelt, takže by mi z toho padalo uhlie. A to by sme práve využili v tej botánii na generovanie many, ale to vám všetko už ukážem tam v ďalšom dieli. Ale v tomto ešte chcem stihnúť tieto nástroje dokončiť. Nech máme pokoj. No, sa prejdeme. Jo. Takže. Ja budem potrebovať 7 týchto. Máme. To bolo utrpenie. Zbierať ten obsidián tam. Párkrát mi spadol do lávy. A čo som chcel? Jeden diamant. Nejaké to zlato. Veľa zlatá. Jo, ešte jeden. Máme niekde, alebo to máme? Máme. Takže, takto sa dá pridať jeden, oný, jak sa to volá, modifier, jo, ešte diamanty. Takto sa dá pridať druhý a tretí pridáte bohužiaľ až nether starkou, takže na to zatiaľ nemáme. Jo. A ja tým, že si tam nahážem práve tieto obsidianové dosky, tak tam spravíme Reinforced 9 a tu nám už píše Unbreakable, nezničiteľná. Effective Durability Infinity, nádherná. Máme tam jeden voľný modifier, takže si vyrobíme toto.
Na to by som tu mal mať nejaký materiál. Mám rýchlejšie prsty. Zbytočne veľa som ich craftil zase, ako inak. 4 blaze rody a 1 bucket lávy. Si ukradneme tu z toho dromu. Poďme si tu craftiť. Máme. Skvelé. Jo, a vidíte, pridal sa nám tam modifier lava. A vďaka nemu môžeme prepalovať potom suroviny. No a druhú si spravíme takú úplne obyčajnú nejakú sekeru. Nech máme na úplne najzákladnejšie stromy. Máme papier? Niekde určite, hej. Som ho tu videl. Takto. A to udrot spravíme z Certus kvarcu. To má 1,4 modifier. To si ešte pamätám z hlavy. Trochu. No. Ale jo. Nie je taká dobrá ako tamtá, ale tak stále je v pohode. A ja si upgradenem asi. Alebo počkať. Tak to by mi tam pridalo 500 durability. Jo. Keby si tam hodím ešte Emerald 26 602 durability. No, s tým sa bude ťažiť. To bude skvelé, lebo diamant pridáva plus 500 a Emerald pridáva plus 50% durability. Takže ako máme fakt skvelý hammer. No a čo ja viem. Že by som si aj toto upgradeol, ale nie. Nástroje by sme mali, energiu by sme mali, stroje by sme mali. To je asi na dneska všetko. Aj tak už je dosť času, si myslím. Tak to na dneska ukončíme. Majte sa a zase na budúce. Čaves.